Ahojte, moje meno je Vlado a vítam vás na kanáli. Aby si vedel, už tradične tento kanál sa zaoberá organizovaným zločinom a takouto mafiou, povedzme na Slovensku. Tí stáli sledujúci to isto dobre vedia a vítam všetkých vás nových. V tomto videu si preberieme opäť ďalší prípad zo slovenského podsvetia a to ide o bytovú mafiu. Táto bytová mafia má na svedomí takisto aj vraždy, sú tam zmiznutí ľudia. A je veľmi zaujímavé, ako sa to celé vyvíjalo, ako táto partia došla vlastne na také modus operandi a také si vytvorila svoje vlastné know-how, ako okrádala ľudí o ich vlastné nehnuteľnosti. Išlo prevažne o byty a rodinné domy priamo v meste Bratislava a veľmi blízke okolie, možno širšie centrum. To bol hlavný zámer ich aktivít. A práve po týchto nehnuteľnostiach išli. Samozrejme sú v tom aj nejaké pozemky a iné druhy nehnuteľností, ale je veľmi zaujímavé, že túto skupinu viedla jedna žena a celkovo tá skupina sa rozdelila na dve vetvy. Bol tam jeden jej spoločník, ktorý zistil, ako to funguje, ona ho na to naviedla, povedala mu, že čo robí a on si spravil takú ako keby svoju vlastnú vetvu. Treba si dávať veľký pozor na to, lebo táto bytová mafia sa často mieša dokopy v rôznych článkoch. Bytová mafia sa dočítame o nej napríklad aj v roku 2017, 18, dokonca 2022 sú rôzne kauzy. Ale to sú len také titulky novinárov. Tá originálna bytová mafia bola presne, ktorú viedla jedna žena. Naviedla na to niekoľko chlapov, zo začiatku ich bolo 5, potom tam boli nejakí komplici a keď začali likvidovať tie svoje obete alebo sa začali nejakým spôsobom zbavovať bielých koní, pretože aj tí operovali v tomto ich biznise, povedzme, tak to je ten prapôvod bytovej mafie. A potom je určitá odnož ohľadom jedného veľmi zaujímavého človeka. Neskôr sa vyjadroval, že bol policajný agent a podobné veci. Je to veľmi také komplikované, ja som sa snažil spraviť vám rešerš, aby ste to pochopili a naozaj rozlúskli. Čiže tá originálna mafia sú dve ako keby skupiny, alebo jedna hlavná skupina a jedna podskupina, alebo taká odnož a všetko ostatné je potom už len to, že to funguje na titulkoch. Čiže keď sa stane nejaký takýto podvod s nehnuteľnosťou, okamžite novinári napíšu bytová mafia, ale v skutočnosti ide o tieto dve kauzy, ktoré vám vysvetlím v tomto videu. Sú tam známe mená od piťovcov, sú tam známe policajné mená a funguje tam dokonca 5 žien. Najzaujímavejšie na tomto prípade je hlavne to, ako sa na to prišlo. Nezačalo to vyšetrovanie klasickým spôsobom, išlo to ako keby zhora. Len veľmi málo vyšetrovaní alebo takýchto obrovských kauz, zdánlivo úplne bezvýznamných, sa začína z generálnej prokuratúry. A práve to sa dialo v tomto prípade. Začali sa množiť trestné oznámenia a oznámenia rôznych ľudí na to, že boli obeťami nejakého podvodu, nejaké machinácie s ich majetkom, prevažne teda nehnuteľným, ako sa o tom bavíme. A tieto oznámenia začali pribúdať v takom množstve, že už to nenechalo chladných ani samotných novinárov. Takže ako prvý denník Nový čas priniesol sériu takých emotívnych článkov o obetiach takýchto podvodov. Tie trestné oznámenia išli z rôznych oblastí, z Bratislavy a blízkeho okolia, ale mali ich nejaké menšie útvary alebo menšie policajné stanice. Nebolo to celistvé a koordinované, ale veľmi ťažko sa takáto kriminalita dokazuje ešte napríklad v dnešnej dobe a nie ešte vtedy, keď tá legislatíva na to často nedosahovala. Takže nebolo až také ťažké v minulosti niekoho obrať o byt alebo nejakú nehnuteľnosť, napríklad tak, ako to je ťažké dnes. Ja sám sa venujem realitám, predávam nehnuteľnosti, venujem sa svojim klientom, preto ani nemám toľko času na tieto videá, toto je len moje veľké hobby a keď mám čas, tak veľmi rád takéto video natočím. Takže ak by ste mali záujem o nejaké takéto profesionálne služby a chcete sa vyhnúť tomu, že prídete o svoj majetok, tak ma určite kontaktujte a môžeme nadviazať nejakú prípadnú spoluprácu. Ďalej ale k veci. Množili sa všetky tieto prípady a začali o tom písať noviny a konkrétne sa tomu začal centralizovane venovať jeden novinár. Novinár sa volá Donner, je to veľmi známy a oceňovaný novinár. A ten mal za kamarátku elitnú prokurátorku Evu Mišikovú. Áno, je to presne tá Eva Mišiková, ktorá spolupracovala aj na kauze Mikuláša Černáka a aj vďaka nej dnes Mikuláš Černák sedí za mrežami.
Samozrejme tých prokurátorov tam bolo viac a v rôznych fázach sa oni stredali a menili. Eva Mišiková je teda elitná prokurátorka, rozprávala sa s týmto Donnerom, ten hovoril o tých článkoch, ktoré píše, o tom, čo sa deje, tak ona išla za vtedy generálnym prokurátorom Dobroslavom Trnkom a ten jej dal akože zelenú na to, aby išla potom pátrať. Tak Donner jej povedal, že ak sa do toho pustí, tak on jej dá úplne všetko, čo má, všetkých svojich informátorov, všetky výpovede obetí, s ktorými sa bavil ako novinár pre tie svoje články. No a on je to teda poskytol a ona v tom videla určitú kooperáciu. Že to nebudú nejakí rôzni podvodníci, ale že to bude jedna nejaká organizovaná skupina. Na základe toho na podnet z generálnej prokuratúry sa zradil špecializovaný vyšetrovací tím a vyšetrovateľa zradili svojich operatívcov a tí sa pustili do terénu. A začali zisťovať ten modus operandi, ako celá táto bytová mafia funguje, ako to celé prebieha. Dostali sa k informáciám, že používajú na prepis tých nehnuteľností biele kone, alebo oni to nazvali potom, vtedajší policajný prezident Packa to nazval, že to boli akože biele kone, mali takú funkciu, viac menej, ale oni ich nazývali herci, pretože boli inštruovaní, ako majú konať. Svoje obete vyhľadávali z radou prevažne dôchodcov alebo starších ľudí, ktorí boli na tom troška horšie psychické, možno boli takí jednoduchší a veľká časť bola z nich na invalidnom dôchodku, teda rôzni invalidi. Ako som spomínal, okradli pani, ktorá nemala obe nohy, okradli dôchodkyňu s Alzheimerom a takéto podobné typy si vyberali práve tí typéri. Oni chodili prevažne na tržnicu na Miletičovej ulici a tých iných dôchodcov, prevažne pánov, hľadali v pohostinstvách a rôznych podnikoch tretej cenovej kategórie. Tam sa s nimi dali do rečí, snažili sa ich opiť alebo nejak votrieť do prázdne a oni sa ich takými nenápadnými otázkami vypytovali, s kým bývajú, ako bývajú, kde bývajú, kto vlastní tú nehnuteľnosť, koľky sú tam, s kým sa stretávajú, ako majú rodinu. Dávali si veľmi veľký pozor na to, aby nemali tí ľudia nejakých príliš akčných alebo aktívnych, manželov, manželky, súrodencov, ľudí v okolí, príliš aktívnych susedov napríklad, čo by vyzvedali alebo riešili veci. No a keď prišiel taký vhodný človek, tak sa snažili dostať k jeho dokladom. Takže buď im ukradli občiansky preukaz, alebo si ho požičali, tak aby si to nevšimol, spravili si nejakú kópiu a vrátili mu ho naspäť. A oni potom na základe toho dávali vyrábať tie doklady, pretože používali na tú dobu veľmi kvalitné falzifikáty. Vieme už teraz, že oni operovali od roku 2003 do roku 2008. To bola doba, kedy ešte neboli také tie verifikačné kódy na občianskych ako dnes, žiadny scanning tváre, žiadne čipy. Jedna pani mala dokonca normálne knižočkový občiansky preukaz, kde sa dalo listovať, ako kedysi boli tie červené vkladne knižky. Alebo bol len zaliaci do folie občiansky preukaz, jednoduchý papierik, doklad. Všetci si to dobre pamätáme, tí, čo sme sa narodili, v 90. rokoch. A samozrejme aj tá legislatíva na to tak nestačila, všetko išlo cez papier, nebol absolútne problém platiť s cashom, teda nedala sa ani žiadna digitálna stopa nejakých peňazí zachytiť. No a oni pracovali tak, že keď si vytipovali tých ľudí, tak najali si hercov a tiež z radou takéto sociálnej vrstvy alebo na okraji nejakej spoločnosti. Prevažne to boli ľudia závislí od alkoholu, bezdomovci. Najväčší počet z nich bol patracích medzi radou ľudí bezdomova. A potom ľudia závislí na rôznych látkach návykových. Tí sa museli aspoň troška podobať na ľudí na tých fotografiách, na tých občianskych preukazoch a troška sa im priblížiť aj vekom. A boli poučení, čo majú hovoriť, ako sa majú chovať pred notárom. Oni ich teda troška nastajlovali, zaučili ich, čo ako to bude prebiehať. No a išli na notársky úrad. Tam väčšinou člen tej partie, jeden z členov alebo z nejakých ľudí, čo boli poblíž týchto členov, tak fungovali ako kupujúci, no a títo herci ako predávajúci. Takže oni ukázali notárovi občiansky, povedali áno, chcem to predať, podpísali kúpnu zmluvu, ten druhý samozrejme podpísal, že to chce kúpiť, potvrdili tam, že peniaze už prebehli, že si odozdali, dali doklad o príjme, hotovo, notár to zalistoval, odnesol sa to na kataster, byť sa prepísal. Ale tí ľudia, skutoční majiteľa, reálni,
stále v tých domoch a nehnuteľnostiach žili. Oni mnohí ani nevedeli, čo sa s nimi deje. Ani dnes si mnohí ľudia nelustrujú len tak preventívne každú chvíľku, že aké meno majú na liste vlastníctva svojej nehnuteľnosti. No a vtedy a hlavne z radou týchto ľudí, tak ich to asi ani nenapadlo. Častokrát to boli ľudia, čo podedili rôzne nehnuteľnosti. A bude možno pre vás trošku smiešné, aké sumy tu budeme hovoriť, lebo bavíme sa o Bratislave, prevažne o centre Bratislavy a hovoríme tu o trhu s nehnuteľnosťami, ktorý bol v roku 2003-2005, hovorím, fungovali do roku 2008. Sumy sú prepočítané na eurá, aj keď vtedy ešte boli slovenské koruny. Takže tie sumy vám prídu naozaj smiešné. Napríklad jednoizbový byt v Novom Meste, tak pani ju okradli o tento byt a mal hodnotu 40 000 eur. 40 000 eur. Dnes je za to veľký problém kúpiť garáž. Nie ešte jednoizbový byt. Nemôžem zabudnúť ani na Double Red, nakupuj ich oblečenie na ich webe doublered.sk. Takisto si utekaj kúpiť stupenky na Double Red Car Festival, ktorý sa tento raz uskutoční v Brezne. Je to v septembri, 12. až 14. septembra, trojdňová najväčšia automobilová akcia na Slovensku. Minulý rok mala obrovský úspech, bola v Nitre na Agrokomplexe, ale tentokrát je to v Brezne. Aktuálne na webe, ktorý nájdeš tiež v popise videa, link na tento web, tak si môžeš zakúpiť exkluzívne výhodné stupenky. Odporúčam samozrejme si kúpiť trojdňovú, tá je najvýhodnejšia, zober celú rodinu, užijú si to tam chlapi so svojimi manželkami a rovnako aj so svojimi deťmi. Organizátor myslí úplne na všetko, takže navštív túto akciu a nakupuj oblečenie na doublered.sk. Jaro Presol a Pavol Jahodník, tak títo dva detektívy majú jeden z najväčších podielov na to, aby sa vyšetrilo vlastne toto. Oni sa okamžite pustili do terénu a začali so všetkými komunikovať. Teda, cez tých novinárov vyhľadávali tie obete, cez rôzne tie policajné drobné útvary zhromažďovali tie prípady, čo sa na seba podobali alebo čo sa udiali v nejakom období a skladali celú tú mozaiku. A tie obete samozrejme boli veľmi ochotné vypovedať a veľmi ľahko takto prišli na to, že boli na to použité povedzme biele kone z radou teda prevažne bezdomovcov, takže prerazili títo dva operatívci do tejto komunity bezdomovcov. Tí samozrejme boli tiež ochotní vypovedať, nechceli mať problémy. Paradoxne je to, čo zistili, že mnohí to robili za úplne smiešne peniaze. Niekedy išlo o desiatky eur, v prepočte boli to vtedy koruny. Takže niekto za pár tisícoch, skutočne 2-3 tisícky, bol ochotný ísť na notársky úrad, zahrať si tam predávajúceho a večer už možno prepil to, čo mal. Táto skupina sa potom snažila následne tie majetky čo najskôr predať. Takže oni boli väčšinou za veľmi výhodnú cenu a všetko to bolo také rýchle. Vyhľadávali hotovostných kupujúcich, tam neriešili hypotéky, aby sa v tom niekto vrtal a už vôbec nie nejaký ználec, povedzme. Ale mnoho prípadov, že takto si chceli verifikovať a zlegalizovať ten príjem. Takže potrebovali tú nehnuteľnosť okamžite predať. No a tých ľudí sa museli jednoducho zbaviť, čo tam bývali. A niekedy v niektorých prípadoch ich vyhodili naozaj veľmi surovo, alebo jednoducho, keď bol doklad o tom, že prebehla kúpa, on mal svoj podpis na kúpnej zmluve, tak prišiel exekútor a bez problému tých ľudí vyhodil. Keď sa im pár takýchto obchodov podarilo, tak začali mať také veľké oči, sa dá povedať, a začali si veriť na trošku väčšie obchody. Takže zamerili do prémiovejšieho segmentu nehnuteľnosti a začali ísť aj po nejakých lukratívnejších bytoch alebo starých vilách
prvorepublikových alebo socialistických. Právo v Bratislave. Pokiaľ nevedeli nájsť toho vlastníka, oni chvíľku sa snažili aj, boli tam aj také výpovede, že aj sledovali tých ľudí, sledovali ich zvyky, monitorovali, kto tam chodí, kto tam všetko býva v tom dome a tak. A potom skúšali rôznymi cestičkami sa nakontaktovať na toho majiteľa a získať od neho doklady a prípadne eliminovať nejakých ďalších ľudí, ktorí by mohli mať vplyv na to a odhaliť tú ich nekalú činnosť. No a keď si nevedeli rady, tak jeden z členov tej partie mal za kamaráta policajta a vtedy policajti mohli úplne normálne lustrovať. Potom sa zaviedli nejaké zákony, ale to už kvôli nejakým modernejším kauzám, že dnes už lustrovať policajt si nemôže len tak kade koho, všetko sa eviduje a presne sa vie, kto kedy koho lustroval, hej, aj s radou tej policie. Vtedy to bolo úplne jednoduché, takže za smiešný poplatok, možno za fľašu alkoholu, poprosil kámoša, nech mu vylustruje takéto meno. No a oni potom vedeli už o koho ide, aký tam má trvalý pobyt, a ako vyzerá jeho občiansky preukaz, akú tam má fotografiu a na základe toho si robili potom falzifikáty. Ten policajt nebol ani dokonca odsudený, bol síce súčasťou toho procesu, ale potom bol akože zbavený viny, lebo sa nepreukázalo, že by dostal za to nejaké peniaze, väčšinou dostávali iba dary, ako hovorím, povedzme fľaša alebo tak, nebolo špecifikované, že čo. A on si neuvedomoval ani čo robí pre tých ľudí. Pretože oni si vymýšľali, že mali nehodu s takým človekom a chce vedieť jeho adresu a takéto podobné veci. On si jednoducho myslel, že iba pomáha kámošovi. No ale robil to niekoľkokrát v niekoľkých prípadoch a vďaka tej ilustrácii oni došli na toho majiteľa. To im doplnilo zase nejakú mozaiku toho, že ako naňho, a obrali ho takto o nehnuteľnosť. Boli medzi tým aj kuriózne prípady. Napríklad jedna pani, istá uznávaná etnologička v takom vyššom strednom veku, vlastnila vilu na Slavíne. Mala vyšší vek a vyrastala v tejto vile. A sused tam išiel robiť nový plot, tak potreboval z katastra, išiel tam riešiť akože zameranie, že zistiť si tie parcely, čo sú ako, a on jednoducho zistil, že suseda má na liste vlastníctva úplne niekoho iného. Tak je to povedal, ona o ničom nevedela samozrejme. No a čo urobili, tak mobilizovali políciu, podali trestné oznámenie, teda, že takáto vec sa stala, a policajti bez problémov uverili, že tú vilu nepredala, pretože takýto majetok sa len tak nepredáva. Znalec ju ohodnotil na hodnotu 1 270 000 eur. Takže len vďaka iniciatíve toho suseda zistila, že táto vila je písaná na niekoho úplne iného. Mal to byť človek z Poľska. A potom počas vyšetrovania sa zistilo dokonca, že si nepreverili táto partia ohľadom tej bytovej mafie, keď to tak môžeme volať, alebo tá organizovaná skupina si nepreverila, aký má ona občiansky, a ona mala práve ten občiansky, ten knižočkový. No ale u notára si bol overiť Poliak, poľskej národnosti, bol človek, ktorý kupoval údajne tú vilu, zase iba najatý herec, tak mal zalaminovaný občiansky preukaz. Hej? Takže tam už nastala prvá nejaká chyba. No a takto časom, behom niekoľkých mesiacov, policajti vytipovali možných páchateľov a spravila sa na ne potom obrovská razia, a o tej si tiež povieme. Ale pripomeňme si ešte pár takých kurióznych prípadov ohľadom tejto bytovej mafie. Celkovo, o aký majetok obrala ľudí v tej dobe od roku 2003 do roku 2008 je v prepočte na eurá bez inflácie v tej dobe viac ako 22 miliónov eur. To je celková hodnota tých nehnuteľností. Boli tam nejaké pozemky, prevažne byty, a v menšom zastúpení boli rodinné domy. Všetko bolo Bratislava, centrum, širšie centrum alebo okrajové časti Bratislavy. A tých nehnuteľností bolo celkovo 28. Nie všetky sa im ale podarilo predať, samozrejme, a počas toho vyšetrovania už sa mnohé podarilo zachrániť, že na tlak polície a vyšetrovania kataster stopol rôzne konania. Z tých 28 sa 9 podarilo zachrániť a ostatné, tam boli obrovské problémy. To vrátiť znova naspäť, pretože na katastri, keď sa raz niečo prepíše, už je veľmi, veľmi veľký problém to meniť a podobné veci. Celá táto partia bola mimoriadne vynaliezavá a organizovala to tá Zuzana Znamenáková prevažne, tak ona si prenajímala rôzne byty domy, si prenajala a potom vystupovala ako ich majiteľka, že ich predáva.
Takže z Devínskej Novej Vsi napríklad takto okradla manželov, kde od nich zobrala zálohu v prepočte 28 000. A oni teda v dobrej viere si mysleli, že si kupujú byt v Ružinove. Ale ona ho mala len prenajatý, vystupovala ako majiteľka, že im poukazuje všetko, dala si inzerát úplne normálne a prišiel túto zálohu a už ju nikdy nedostali naspäť. Znamenáková si zobrala zálohu vo výške 15 000 eur, hej, v prepočte, od jedného bratislavského lekára s tým, že mu sprostredkuje výmenu bytu. On chcel z menšieho do väčšieho a teda, že si musí niečo doplatiť. Takže zobrala od neho zálohu, že má presne pre neho byt a samozrejme už tú zálohu ani on nikdy nevidel. Potom si najala herca, ktorý vystupoval ako majiteľ bytu v bratislavskom Novom Meste, no a našla záujemcu, seriózneho záujemcu zo Šuroviec a na notárskom úrade podpísali tieto zmluvy, hej, ten herec a ten nádejný nový kupujúci a vyplatil tomu hercovi peniaze, bolo to 40 000 eur a bol to jednoizbový byt. Bratislava, Nové Mesto, rok 2003. Áno. Samozrejme, originál majiteľ nevidel z tých peňazí ani cent. A ten zo Šurovec nemal šancu sa to nasťahovať. Pretože ten byt mu nepatril, iba na papieri. A toto je jedno z tých konaní, ktoré sa podarilo katastru zastaviť. Takže to bolo akože v štádiu pokusu. Znamenáková sa dohodla aj s mužom z Dubravky, že mu nájde byt po neplatičoch. Dubravčan však nemal peniaze a tak si ich požičal od muža z Devínskej Novej Vsi. Ten však žiadal za to nejaké ručenie, takže ako si požičku. Vtedy do hry vstúpil práve znamenákovej kumpán, ktorý tvrdil, že ručica bude bytom jeho svokry v Petržalke. Tá ale o ničom netušila, táto svokra, a pred notárom si ju zahrala istá Ildigo, čo bola ďalšia členka ich skupiny. Znamenáková jej zabezpečila aj falošné doklady a Dubravčan vzal od chlapa z Devínskej Novej Vsi pôžičku a dal zálohu za byt Zeleňákovej. Nakontaktovala sa na chlapa, ktorý mal záujem kúpiť byt po neplatičoch za veľmi výhodných podmienok a oni mali takto iba nastavenú inzerciu, hej, v tlačenej forme, to boli normálne v tlačených novinách, avízo a podobne. Tak on si chcel tento byt kúpiť po neplatičoch, bola tam teda, to bola iba výhovorka, že to je po neplatičoch, že preto je taký lacný. No a chlap bol z Dúbravky a nemal na to peniaze, ale hej, takže prišiel na obliadku, veľmi sa mu páčil ten byt, že by ho zobral, nemal na to peniaze, ale že si vie požičať. Mal nejakého známeho v Devínskej Novej Vsi a ten mu bol ochotný požičať, ale chcel za to nejaké ručenie. Takže znamenákové to troška narušilo ten kšeft, ale povedala, že to vybaví. A do toho vstúpil jej kumpán, jeden z jej partie, ktorý pred tým Dubravčanom to zahral, že mu ako ručenie poskytne byt jeho svokry. Hej? Že nemusíte sa báť, vybavte si od toho známeho pôžičku a keď chce ručenie, tak my vám veríme, vieme, že vám predávame nehnuteľnosť, nemáme sa čo báť, tak vám založíme byt mojej svokry. No a tú svokru, jeho údajnú, vymyslenú, si zahrala istá Ildigo, to bola zase členka ich partie. Spomínal som, že tam bolo odsudených 5 žien. Takže bola tam Zlatica, bola tam táto Zuzana, tá šéfka skupiny a jedna táto Ildigo, tá mala aj priamy vplyv na kataster, mala tam nejakú známu a na katastri im akože pomáhala s tým nejaká známa. No a tá Ildigo si zahrala tú svokru, tak podpísali papiere a chlap z Dubravky bol spokojný, ten z Devínskej Novej Vsi, jeho kamoš mu požičal tie peniaze. No a samozrejme už ich nikdy nevidel. A Dubravčan sa nasťahovať nemohol, pretože ten by slúžil zase na ďalší kšeft. Ale tento obchod našťastie zastavil kataster, pretože tam boli neplatné zmluvy, ktoré im vrátil a práve vtedy začalo to vyšetrovanie. Tak kataster preventívne konal, upozornil na toto, na tie podozrivé zmluvy. No a vyšetrovaním sa zistilo, že to bol ďalší pokus o vylákanie peňazí z nič netušiacich obetí. No spomínaná invalidná dôchodkyňa, ktorá mala 55 rokov, chuďa nemala nohy od kolien, tak bola na vozíku a chcela si predať svoj jednoizbový byt, aby to mala v živote jednoduchšie, chcela si polepšiť a mala záujem kúpiť si za to garzonku s úplne bezbariérovým prístupom, pretože ten jednoizbák tam mala nejaké schody do vchodu. No a je známa, jej odporúčila práve Znamenákovú a celú jej partiu okolo, lebo to si ešte povieme, Znamenáková koncom 90. rokov mala dokonca svoju vlastnú realitnú kanceláriu.
Takže ona ako taký okruh ľudí mala a vedela aj ako fungovať s tými nehnuteľnosťami, ako robiť s tými zmluvami a tak, aby to nebolo príliš okaté a aby to aj hladko prebehlo. No a táto dôchodkyňa teda je dala do predaja ten jednoizbový byt a Znamenáková jej údajne žiadnu garzonku nedohodila. Podľa výpovede tej svedkyne, tej dôchodkyne invalidnej, ju zobrala vraj raz do nejakej garzonky, kde ale bývala nejaká slobodná mamička s dieťaťom a odtedy už nič nevidela. Medzičasom ale zistila, že jej byt je už predaný, ona ale žiadne peniaze nemala. Počas vyšetrovania vysvetlo, že táto dôchodkyňa jej síce podpísala nejaké papiere, ale nevedela aké. No a ona jej podstrčila Znamenáková v jej nevedomosti kúpnu zmluvu a prevedla to na nejakého známeho Znamenákovej, ktorý žil dlhodobo v Rakúsku. Bol to Slovák, ale dlhodobo žil v Rakúsku. To bol nový majiteľ toho bytu a dôchodkyňa teda musela z bytu von. Ešte podotýkam, že aj tento byt bol jednoizbový v Bratislavskom Novom Meste a ponúkal sa za 50 000. Takže pani zjavne mala zámer predať ho aj za 50 000, kúpiť garzonku za vtedy možno 30-40 a polepšiť si. Ale to prepočítané v eurách, áno. A Znamenáková tiež dohodila byt známemu Piťovcovi Karolovi Patasimu, ten bol tiež členom tejto partie a robil rôzne obchody s nimi a byt v centre Bratislavy odkúpilo dôchodkyne za 70 000 eur, hej, tie reálne vyplatil, ale Znamenákovej, nie tej dôchodkyne, tá nedostala nič. On si iba vybavil za pomoci Znamenákovej sfalšovaný doklad o tom, že jej tie peniaze dal. Tak starenka mala 87 rokov a tak ju trápili, že nakoniec zostala v ústave. Oni ju dokonca zobrali násilím na nejaký iný byt, tam ju držali proste násilím v tom byte. Údajne jeden z členov tej partie tam nosil iba jedlo, aby jednoducho prežila. Medzi tým spravili tieto machinácie s jej bytom a nakoniec to nejak ututlali, uhrali a dali ju do ústavu. Až počas vyšetrovania sa zistilo, že ona je v ústave. Táto babička trpela Alzheimerom, takže ju mali asi za veľmi jednoduchú obeť. Zuzana Znamenáková bola už známa firma a veľmi dobre sa vedela pohybovať v obchode s týmito nehnuteľnosťami, pretože, ako som spomínal, už v roku 97 a 98 urobila nejaké podvody. Ona už v 90. rokoch vlastnila realitnú kanceláriu Tico Real a okradla tam viac ako 10 klientov, dokonca celkovo ich malo byť 11. Vybrala od nich rôzne zálohy na kúpu a predaj alebo výmenu bytov. Takže ona im slúbila rôzne zámeny bytov, väčší za menší a naopak a tiež na kúpu a predaj. A jednoducho povyberala na zálohách viac ako 4,5 milióna korún, hej, koncom 90. rokov. Konkrétne v 97. a 98. 11 poškodených a tieto súdne procesy sa ťahali veľmi dlhú dobu, až dostala v roku 2007 podmienečný trest, iba podmienečný trest na 5 rokov a mala tam nejaké pohľadávky, nejaké dlhy, akože im vrátiť, takže nejakú časť tých peňazí tým poškodeným musela vrátiť, no ale trvalo takmer 10 rokov celé toto vyšetrovanie. No a tá podmienka je mala vypršať v roku 2012, lenže v tej dobe, 2012, už bola vo väzbe za veľmi podobné trestné činy, ale ešte aj závažnejšieho charakteru, ako som hovoril, že išlo o nejaké likvidácie. A to si povieme hneď teraz, čo sa stalo. Potom ešte je správne dodať pri tej Znamenákovej, že ona ako tú prvú kauzičku svoju, tých akože ľudí, ktorí jej dôverovali a povybrala od nich zálohy, tak 10 rokov sa naťahovali tie súdy a nakoniec sa to dopadlo, teda tak, že dostala len podmienku 5-ročnú. No a veľmi podobne niečo sa zopakovalo aj v tej najväčšej kauze, ktorú riešila. A tiež sa to strašne dlho naťahovalo a až v roku 2017 bola definitívne odsúdená na výnimočný trest. A rozpovieme si, čo to všetko obnašalo a za čo vlastne bola odsúdená. V Bratislave žil starý mladenec, ktorý sa volal William Andrášik. V tej dobe, v roku 2007, mal 49 rokov. Býval v malom, takom menšom, staršom domčeku, ktorý zdedil po mame. Ten dom nebol nejak extra zaujímavý, ale záľusk si na ňo spravila táto partia hlavne preto, že to bolo v prevoze a bol tam pre nich vzácny, alebo tú najväčšiu hodnotu mal mať práve pozemok, na ktorom tento dom stál. Tento Andrášik bol prezývaný Motýl a pracoval ako hrobár na Ružinonskom cintoríne. Naposledy ho tam videli 31. marca v roku 2007.
Doma vraj po ňom zostala iba čiapka, no a keď sa dlhšie neukázal v práci na tom cintoríne, tak práve riaditeľ, ktorý mal na starosti tento cintorín, tam poslal nejakého jeho kolegu, nech ho ide zavolať, že 3 dní sa neukázal v práci. No a ten tam po ňom našiel tú spomínanú čiapku iba a dokonca zistil, že ten dom má nového majiteľa. Aktuálne vtedy nebol doma, keď tam prišiel, ale hovorili mu susedia, že ten dom je predaný. To sa veľmi čudoval, povedal to teda tomu riaditeľovi na tom cintoríne a ten už začal konať, že asi tam nie je niečo v poriadku. Šéfka skupiny Znamenáková spolupracovala s istým Milanom Struhalom. Ten je u nás možno nie až tak známy, ale Struhal ako tak je známy v Českej republike, pretože tam má na svedomí 2 vraždy Vexlákov. Takže v 90. rokoch tam mal odstrániť nejakých ľudí, ale v tom roku 2007, keď vykonali tento skutok a následne potom, keď sa to začalo vyšetrovať, to vyšetrovanie začalo asi rok na to, 2008, tak Struhal mal za ušami tie veci v Českej republike a potom, ako vykonal tie skutky, sa vrátil opäť na Slovensko a robil túto nejakú zločineckú aktivitu práve v partii alebo po boku tej Zuzany Znamenákovej. A v tomto prípade vystupoval ako svedok. A naozaj usvedčil, alebo snažil sa usvedčiť tú partiu, vypovedal všetko, čo ako bolo, spolupracoval s políciou, prebehalo mu to hlavné vyšetrovanie za tie závažné skutky a možno si chcel nejak napraviť reputáciu, že v tomto prípade v skupine, alebo v kauze nazvanej Bytová mafia, spolupracoval a bol taký ten akože kladný človek. Ale kladný len do istej miery, pretože má na svedomí ten najhorší skutok. A to je likvidácia práve spomínaného Viliama Andrášika. Znamenáková im povedala, aby mu našli bývanie niekde za Žilinou, že ona tam mala prenajatý nejaký barák a aby ho tam zaniesli, jednoducho odstránili a že oni medzi tým legislatívne ošetria ten barák a pripravia ho o ten dom. On ale navrhol, Struhal, že bude lepšie sa toho Andrášika zbaviť. Znamenáková to mala odobriť a vyčlenila na to 1,5 milióna slovenských korún, teda 50 000 eur mu za to dala. No a Znamenáková teda dala na slova Milana Struhala, ten mal prezývku Mamba v tej partii, alebo proste medzi svojimi ľuďmi. A poznal ďalšieho člena, ktorý tiež spolupracoval s touto Znamenákovou na určitých veciach a ten sa volal Juraj Minárik. Ten bol prezývaný zasa Tiger. No a Struhal nahovoril toho Tigra, toho Minárika, aby mu pomohol toho Andrášika dať dole. A Minárik, on bol z toho Žilinského kraja, tak tam poznal nejakých drsných chlapcov, tým zaplatili proste pár korún, není známe akú čiastku, ale mala to byť iba nejaký zlomok tej čiastky, nejakí drsní chlapíci, ktorých namotali na to, že majú nejaké problémy s týmto Andrášikom a oni ich nahovorili, aby zahrali akože policajnú raziu u ňoho v dome, vyťahli ho z domu a potom, že si ho Struhal a Minárik preberú. Tak sa aj stalo. Došli do Bratislavy, tvrdí chlapci, nabehli niekedy po 31. marci, nie je známe úplne kedy, nabehli do toho domu Andrášika a so slovami lahnite si, toto je policajná razia, ešte mu aj vykali pri tom, tak on celý v šoku si lahol a tak, oni ho tam spútali, vyviedli von a niekde za Bratislavou si ho prebral práve do svojho auta. Tento Struhal s Minárikom. Tí už mali zakúpené nejaké závažia náčinky a nejaké droty a lana v kufri. Tie kúpili údajne v nejakom Balmaxe žilinskom. A odvezli ho z Bratislavy až pri Byču, kde ho hodili do vodnej nádrže do Beňovského jazera. Tam mu priputali, oni ho omračili, nejakým tupým predmetom ho omračili, ale nebol ešte mŕtvý. Priviazali mu o nohy to závažie s tými lanami a hodili ho tam. A v 10-metrovej hĺbke sa ten chlapík utopil. Policajti následným vyšetrovaním a tým, že Struhal ako prvý, čo bol iniciátor tej likvidácie, to je zaujímavé, tak ako prvý začal vypovedať o tom, že ako dopadol ten Andrášik. Oni ho neskôr aj v tom Beňovskom jazere našli policajti a objavila sa táto ako keby mŕtvola.
A je tam ešte potom, v tomto prípade sú ďalší 4 ľudia, ktorí sú doteraz nezvestní. Nie sú to všetko iba obete, niektoré sú aj biele kone, ľudia, ktorí vystupovali ako herci, takže teraz z nich sú herci a má byť jedna obeť, ale to sa zatiaľ nepodarilo tejto partii dokázať. Čiže odsúdení boli za likvidáciu iba tohoto Viliama Andrašika a teda ďalšie tie trestnoprávne skutky, akože okradanie tých ľudí, vyberanie záloh a takéto trestné skutky v štádiu pokusu, lebo mnohé, ako hovorím, sa nedokonali, keďže to kataster zastavil aj vďaka tomu vyšetrovaniu. Táto akcia sa spustila v roku 2008 a zasahovalo naraz asi 150 policajtov a špeciálnych zložiek a zabezpečili, čo najväčšie množstvo sa snažili zabezpečiť ľudí, ktorí s tým mali niečo spoločné. V prvom kole zadržali 14 ľudí, tí podávali nejaké výpovede, takže sa zadržali ďalší. Počet zadržaných stúpol až na 36. No a nakoniec to bolo viac ako cez 40 ľudí. Mnoho z nich odišlo beztrestne, pretože ani nevedeli napríklad komu ako napomáhajú a za čo. A viacerým z nich boli udelené podmienečné tresty. Čiže naozaj také tie tvrdé tresty si odneslo iba to tvrdé jadro. Tá Znamenáková a najbližší spolupracovníci vedľa nej. Potom som spomínal, že tam bol ešte človek, ktorý poznal Znamenákovú. Ona ho pravdepodobne aj naviedla na tieto kšefty s nehnuteľnosťami a jeho meno je Jozef Drak. To si ale musíme prebrať samostatne a podrobnejšie celý ten jeho prípad, tú jeho genézu. On sa potom v krátkosti zameral na luxusnejšie nehnuteľnosti vo vyššej cenovej kategórii a páchali tam naozaj akože zlo. Čo sa týka tej Znamenákovej a partie okolo nej, tak tam sa celková škoda na majetku odhaduje v hodnote asi 5 miliónov, 4,8 milióna, to malo byť presne. To bola hodnota nehnuteľností, ktorým sa im podarilo akože previesť vlastnícke práva alebo sa nejakým spôsobom k nej dostať. A zvyšných, keďže som uvádzal v úvode, že asi 22 miliónov eur tam bola celková škoda v tejto bytovej mafii, tak tých zvyšných 15 miliónov má na svedomí práve partia okolo toho Jozefa Draga. To je ale trošku iný príbeh. My si poďme dopovedať príbeh Znamenákovej. Všetci zúčastnení, teda tých viac ako 40 ľudí, bolo v rozmedzi 24 až 60 rokov, boli to prevažne muži a medzi nimi bolo 5 žien. Jedna z tých žien mala jedinú úlohu, že mala veľmi dobrý kontakt na katastri a pani na katastri im s tým akože mala pomáhať, mali tam ešte nejaké daňováčky a ženy robili skôr takúto agendu. Tie myslím, že 2 sa dostali von bez akéhokoľvek trestu, že iba podali výpoveď a na súde svedčili a potom tie ďalšie dostali len podmienku okrem Znamenákovej. Zaujímavé na tomto celom je, že niektoré z tých zmluv boli vypracované právnikmi na mieru. Kataster, nehovorím, že im napomáhal, ale tie konania išli príliš nejak podozrivo hladko, v niektorých prípadoch až podozrivo rýchlo a hlavne to, že prechádzali. To je na tom zaujímavé. A ďalšia vec, že mali tam dobrého poradcu ohľadom daní. Takže vedeli také tie daňové veci si poriešiť legislatívne aj papierovou dokumentovo, to mali veľmi dobre podchytené. No a to zaujímavé na tom, čo som chcel povedať, je, že nikto z týchto ľudí, okrem tejto partie, nebol odsúdený, ani obžalovaný, ani podozrivý. Žiadny pracovník katastra, jediný ten jeden policajt, ktorý im lustroval obete, tak ten tam mal nejaké problémy, ale myslím, že bol iba zbavený funkcie, že nemal žiadny trest, pretože on to robil nevedomky, pomoc ako kamošovi, vtedy sa to tak inak bralo, ako dnes napríklad, keby niekoho policajti lustrujú. Čo nehovorím, že sa nedeje, ale je to oveľa závažnejšie ako v tej dobe. Znamenáková vedela, že sa rozbehlo toto vyšetrovanie, hovorím, to začalo v roku 2008, ona zmizla do Rakúska, kde bola ale úplne normálne zamestnaná ako pracovníčka, také tie operka sa to volá, mala sa starať o nejakú dôchodkyňu, normálne to mala na svoje papiere, na svoj občiansky, úplne všetko mala úplne bežne, ako keby tam normálne takto pracovala a myslela si, že sa tam schová, alebo že ujde tej legislatíve, že v Rakúsku sú na ňu krátky. Konkrétne ju našli v decembri, 16. decembra 2009 v Altenburgu, normálne u tej rakúskej dôchodkyni, o ktorú sa starala a kde aj bývala.
Takže jej tento útek absolútne nejako nepomohol. Ona mala trvalý pobyt v centre Bratislavy, mala tam dokonca svoj vlastný bytík, bývala v tomto centre a odtiaľ kooperovala všetku túto činnosť. Kuriozita malá je, že v roku 2006 kandidovala do mestského zastupiteľstva a jej kandidatúru schválil vtedajšia vládna garnitúra, čo bol Smer, SNS a HZDS. Takže pod ich záštitou a ich povolením mohla kandidovať za poslankyňu v Bratislave. Ale tie voľby nedostala sa tam. Znamenákov i nezobali do väzby a zo začiatku sa vďaka tým svedectvám a spolupráce jej komplicov, ešte tedy nespolupracoval ten Struhal, tak sa im podarilo celkom dobre je dokazovať vinu v tej ekonomickej trestnej činnosti. Ale až neskôr sa začala postihovať za to, že iniciovala a že si objednala likvidáciu toho Andrášika. Čiže to jej prišli až neskôr. Ona pôvodne bola behom niekoľkých rokov, pretože ona robila strašné obštrukcie. Ona dávala stále podnety na Senát. Pri jednom súdnom konaní dala až 8 podnetov na prešetrenie Senátu, že je Senát voči nej zaujatý a podobné veci. Súd vypočul viac ako 100 svedkov. Tie konania sa stále odročovali, stále boli nové, jednoducho sa to naťahovalo strašne dlho a vypočul viac ako 100 svedkov. A to, čo zaprotokoloval alebo založil výpovede, tak ona označila, že to sú všetko výpovede proti nej, ako pre ňu negatívne. A sťažovala sa, že prečo nedal do protokolu alebo nezaložil aj výpovede pozitívne, čo hovoria pozitívne o jej osobe. Že ako napríklad výpovede jej otca. Tak toto súd zamietol túto námietku, ale ona mala podobné sťažnosti a museli niekoľkokrát kvôli nej naozaj meniť Senát. Ona dokázala cez nejakých ľudí, že sa pozná s členov Senátu, alebo že je práva nepráva rodina. Potom si vymýšľala, ako sú voči nej zaujatí prokurátori, sudcovia. Potom v roku 2014 bola odsúdená definitívne na 16 rokov, ale iba za ekonomickú trestnú činnosť. Stále jej bežalo konanie v prípade tej vraždy alebo likvidácie Andrášika. No a samozrejme, tam už vypovedal tedy aj ten Struhal a tak, ale nakoniec sa jej to podarilo dokázať. Čiže v roku 2017, ona sa ešte samozrejme na ten 16-ročný trest odvolala, takže mala znova nejaké ďalšie konania, tie stúpli na 18 rokov, čiže kvôli tomu, že sa odvolala, tak dostala o 2 roky viac. No a v roku 2017 dostala definitívne výnimočný trest, súhrnný trest za celú jej tú zločineckú kariéru, všetko, čo spravila, aj ekonomickú trestnú činnosť s tými podvodmi s nehnuteľnosťami, aj za túto násilnú trestnú činnosť, likvidáciu Andrášika, tak dostala celkovo 25 rokov. A rovnako tých 25 rokov dostal aj Struhal, ten Milan Struhal, prezývaný Mamba, ale on dostal výnimočný trest na Slovensku za skutky, ktoré spravil v Čechách. On úmyselne chcel byť súdený aj väznený na Slovensku. Takže na jeho vlastné požiadanie sa vedlo to konanie na Slovensku a tu aj sedí normálne vo výkone trestu. A 25 rokov dostal aj ten Minárik. Ten stále hovoril, že on nikoho nechcel zlikvidovať, nikoho nechcel zabiť a že Struhal mu pokazil život, že on ho na to nahovoril a že ho by nikdy nenapadlo, že by niekoho likvidoval. Ale vieme, že Struhal, keďže už mal predtým nejaké vraždy, čo oni vtedy možno nevedeli, že on v Čechách má nejaké vroubky, o ktorých nevedia, tak on úmyselne, podľa týchto výpovedí, naviedol Znamenákovú, aby posunula nejaké peniaze, aby schválila to, že Andrášik bude lepšie, keď sa zlikviduje. Čiže Struhal mal akúsi záľubu vo vraždení alebo v týchto likvidáciách. A Minárika na to iba nahovoril. Minárik samozrejme predtým nebol žiadny vrah a v tomto prípade mal byť komplic. Ostatné tresty padli aj podmienečné, aj nepodmienečné a boli tam 3 až 8 ročné tresty. Takže tie najväčšie dostalo toto tvrdé jadro. Struhal, Minárik, Znamenáková. Veľmi pozitívne na tomto prípade však je to, že generálna prokuratúra, keďže ona spustila a iniciovala to vyšetrovanie, tak to bolo pod veľkým drobnohľadom tých najelitnejších prokurátorov na Slovensku. A samotný generálny prokurátor si dal na tom záležať, keďže opakujem, z generálnej prokuratúry prišla tá iniciatíva začať takéto vyšetrovanie. Tu spleť všetkých tých machinácií s nehnuteľnosťami, tú mozaiku nejak dať dokopy a rozkuskovať, rozpliesť všetky tie vzťahy. Nebolo to vôbec jednoduché, Eva Mišiková o tom píše dokonca aj vo svojej knižke. Proti zločinom sa volá názov tej knihy. Takže tam opisuje celú túto kauzu a
to viedlo aj na vysoké miesta, pretože tam bolo to spojené s nejakou voľbou generálneho prokurátora, vtedy, čo sa riešil Trnka versus Čenteš a podobné veci, takže tá kauza mala presah aj na to. A v prokurátore jednoducho sa používala táto kauza ako taký mocenský nástroj dokazovania si svojho vplyvu. Niektorí prokurátori do nej zasahovali viac, niektorí menej. Nebolo to vôbec jednoduché dosiahnuť. Ale čo si z toho môžeme zobrať je, že na podnet generálnej prokuratúry po celom vyšetrení celej kauzy bytovej mafie prišlo do parlamentu niekoľko návrhov na zmenu zákonov. A všetky tie zákony, čo dnes poznáme, kvôli ktorým už vôbec nie je jednoduché niekoho len tak pripraviť prepisom na katastri o jeho nehnuteľnosť, tak drvivá väčšina z tých zákonov, ako je elektronický styk a všetky tieto záležitosti, kvalita občianskych preukazov a tak, je hlavne, samozrejme aj tým, že sa vyvíja doba, ale mnoho z týchto zákonov dalo podnet generálna prokurátora a sú vďaka tomu, že zistili, ako fungovala táto bytová mafia. Takže sa z toho ako keby chceli poučiť a zaviedli nejaké systémové riešenia, aby sa takéto niečo nemohlo opakovať. Čo je veľmi pozitívne v tomto prípade.